Dá sa s tým poľnohospodársko-potravinárskym vozom pohnúť? Koľko času na to potrebujete, aby bol evidentne nejaký citeľný výsledok, s ktorým budú spokojní po prvé poľnohospodári a potravinári a po druhé samozrejme spotrebitelia, ktorí užívajú produkty poľnohospodárov a potravinárov? Viete, niektoré veci vieme rýchlo spraviť, ale pomerne tie očakávania, ktoré sú, vieme realizovať až za nie krátky čas. To bude dlhšie trvať, aby ste to celé otočili a nastavili tým správnym smerom. Viete, ako ja hovorím, že ja sa budem snažiť zapísať a nejakým spôsobom posunúť ten rezort možno za tých 30 rokov tam, kde ho nikto z tých predchodcov neposunul. Čakajú nás výzvy, o ktorých sme v zásade len počuli, každý minister o nich len rozprával a vôbec ich nerealizoval. Ale takto poviem, že aj v rámci programu vyhlásenia vlády, v rámci troch koaličných strán, ktoré sú súčasťou vlády, pri schválení PVVčka a nastavení sme jednoznačne zadefinovali, že potenciál pôdohospodárstva na Slovensku aj z pohľadu vidieckej krajiny a toho, čo nám vie ponúknuť poľnohospodárstvo, potravinárstvo, lesníctvo, všetko, je dobrý základ. Hej. To áno, veď sa hovorí, že táto krajina je schopná uživiť nie 5, ale 10 miliónov obyvateľov. Zatiaľ sebestačnosť klesla k 40%. Tak tieto čísla sú alarmujúce, stále to niekde kolíše okolo 40%, aj to je priemer, hej, lebo keď si porovnáme v produktoch je to rôzne. V produktoch a možno keby sme posudzovali obchodné reťazce, tak ten slovenský má 70% potravinovú sebestačnosť zo slovenských výrobkov a tie zahraničné niekde na úrovni 29% napríklad, hej. No, áno. Vieme, o ktorom. Okay, áno, ten najslabší, správne ste to pomenovali. Vidím, že máte reálne dáta. No ale to chcem povedať, že my to musíme začať nastavovať všetko. A hlavne v kontexte toho, že chceme začať zvyšovať potravinovú sebestačnosť v niektorých komoditách. Hej, to utopia byť sebestačný vo všetkom. A ja hovorím, že budeme musieť využiť to... A ktorých to teda predovšetkým chcete dosiahnuť? Môžeme sa rozprávať o nejakom základnom zozname ovocia, zeleniny, mliečne výrobky, pekárenské výrobky, máme možno bravčové, hovädzie, hydinové mäso a tak ďalej. Vytvoriť nejaký ten základný nákupný košík. A na jednej strane vnímame teraz veľký problém s dovozom ukrajinských komodít, ale vo všeobecnosti ešte aj so vstupom Ukrajiny do Európskej únie, čo reálne nám spôsobí veľký problém. A keď budeme šikovní a sa prispôsobíme rýchlo a nastavíme ten systém, tak v konečnom dôsledku nám to teoreticky môže aj pomôcť.